Na zimnom štadióne v Spišskej Novej Vsi sa 1. a 2. septembra uskutočnil 13. ročník pretekov Short Treku pod názvom Stes Cup 2023. Na pretekoch sa zúčastnilo 155 pretekárov zo Slovenska, Lotyšska, Litvy, Ukrajiny, Česka, Poľska a Maďarska. Pretek bol vyvrcholením medzinárodného sústredenia, ktoré sa tu konalo od 24. augusta. Spišská Nová Ves je takým začiatkom sezóny pre short trackárov, ktorí tohto roku sa, musím povedať, aj 5 krajín, Litva, Lotyšsko, Ukrajina, Slovensko a Česko, pripravovali celý týždeň, poviem Ukrajinci celý mesiac na našom zimnom štadióne. Slovenské kluby sú tu zastúpenie, hlavne tie kluby Spišská Nová Ves, športový klub STES, potom je tu PRK Prešov, Eška Jema Prešov, je tu Luigino Šala. Z domáceho klubu Eška Stes Spišská Nová Ves sa predstavilo 15 pretekárov. V hlavnej súťaži mužov pretekal Jakub Karabín, ktorý obsadil 10. miesto v konkurencii 22 mužov. Darilo sa mi celkom nad moje očakovania, keďže som spravil si aj nové rekordy. Škoda, no neprebojoval som sa, aj keď som bol aj v... No ako o medailu som šiel, no ale nevyšlo to bohužiaľ, ale tak ako je ešte začiatok sezóny, tak skôr to je také, že o tom, že sa zlepšovať a tak. I keď sa short tracku začala venovať len nedávno, časy si neustále zlepšuje a tvrdí, že nikdy nie je neskoro začať. Z domácich pretekáriek sa v kategórii juniorky na štart postavila aj 14-ročná Karolina Šmegnerová. Darí sa mi, ja si myslím, že zatiaľ dobre, nechodím ešte tak dlho na short track, ale snažím sa, zlepšujem si časy, takže to je pre mňa taký základ. Rodičia ma vždycky viedli k športu od malička, takže a ja som to vybrala, tak... Vyzerá, že sú v dobrej forme, momentálne padli nejaké tie ich osobné časy, takže sú radi, ja tiež. Príprava bola väčšinou doma, niečo sme absolvovali v Porač parku. Je to veľká konkurencia pre nich, či už len zo Slovenska pre tie deti, alebo majú medzinárodnú účasť, takže majú konkurenciu veľkú, ale nestracajú sa už. V hlavnej súťaži mužov a žien dominovali najmä pretekári z Ukrajiny. A vidíme tu jedných z najlepších pretekárov z Ukrajiny, ktorí dokonca niektorí z nich aj bojujú o postup na olympijské hry. I'm a member of national team of Ukraine and today som členom národného tímu z Ukrajiny. Táto súťaž je dobrou príležitosťou, kedy môžeme ukázať naše výsledky, kvôli ktorým sme túto sezónu trénovali. A dúfam, že ukážem to najlepšie. Som celkom spokojná. Nebolo to obvyklé, pretože sme mali ukázať jeden najlepší čas zo všetkých pretekov na každú vzdialenosť. Poznám tu už veľa ľudí, ale našla som si aj nových známych, hlavne z Litvy. Already everyone here, but still a lot of new Latvian guys. Z domáceho klubu Eška Stes Spišská Nová Ves si najlepšie v kategórii žiačok viedli Tatiana Spodníková, keď obsadila 2. miesto, a Ema Fabiánová 5. miesto. V kategórii žiakov obsadil 4. miesto Oliver Karpinský. V kategórii žien získali všetky 3 medaile pretekárky z Ukrajiny a medzi mužmi im konkuroval len 3. miestom pretekár z Lotyšska. Medzinárodné sústredenie podporila Medzinárodná korčuliarska federácia. Preteky Stes Cup zorganizovali Eška Stes Spišská Nová Ves v spolupráci so Slovenským rýchlokorčuliarským zväzom. Spišská Nová Ves privíta shorttrackárov z celej Európy už v decembri na Európskom pohári juniorov skupiny Danubia.